Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli za jazdici bola. Krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána zavolať na zabíjačku. Kráľove nežijem narodenia. Po skončení školy, keď som mal 18 rokov, som dostal umiestnenku na Semex, kde som pracoval 10 rokov. Po revolúcii 2 volebné obdobia som robil ešte ako starosta obce. Žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodím z hornej do dolnej, cestu si tam razia a na krvavých šenkoch ampliovi nič nehlásia. Treba povedať, že za môjho pôsobenia sa dosť si spravilo, hlavne preto, že si to spravili samotní ľudia, nakoľko sa všetko pracovalo v akcii Z. Spravili sme vodovod, celobecný plynovod, materskú školku, dom smútku a ďalšie veci, o ktorých netreba spomínať, občania sami o tom vedia. No, keď som prišiel sem, som hrával fotbal, a to tak, že až do prezenčnej vojenskej služby, kde som 2 roky prestal a potom som hral všetky dokopy tie roky odohraté Kráľove pri Senci za mužstvo 15 rokov. Potom som hrával tam, kde ma nesní, že mladí budú, že nejdem. Keď bolo treba, som chytal, ale väčšinu som ľavé krídlo hral. Po zranení kolena som prestal aktívne hrať. S pánom Dolinským som mal neskutočne veľa príhod, lebo on pracoval ako predseda fotbalového klubu. Ja som pracoval ako tréner dorastu a tréner Ačka. Vždy som si ho zapamätal ako veľmi pracovitého a obetavého funkcionára, ale mal jednu chybu a to bolo také aj dosť ako veselé, že počas zápasu, celý týždeň pracoval, ale počas zápasu neskutočne bol kritický k hráčom, k okoliu, k všetkému a skončil zápas a pán Dolinský z úsmevom hovorí, dobre to bolo, chlapci. No teraz ako dôchodca všetok, môžeme povedať, 80% z voľného času strávim pre MŠK Kráľove pri Senci, nakoľko od 60. roku stále som vo funkcii, vo vedení športového klubu. Ako človek na futbale je veľmi negatívne orientovaný, čiže stále po vás huláka, stále chce od vás viacej. Čo je niekedy dobré aj zlé. Zelená je tráva, fotbal to je hra a ten míč kulatý, věc je záludná, tak si každý z nás na nej pozor dej, pozor mi. Keď sme hrali prvú A triedu, tedy to bol celý západoslovenský kraj, prišiel súper, že aby sme ich nechali vyhrať. Nemohli sa dať gól, tak potom sme si dali vlastný. Tak jak zítra i za týden, náš tým je připraven. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo góly dává, je ten věc. Pána Dolinského poznám dávno. On vyhovel každému, s nikým nemá žiadne problémy. Napresviečal, keď som začínal v cintoríne, ako správca cintorína, že či to nezoberiem, to bolo v 96. roku. Prvý pohreb, čo som robil, bol pán Černanský. Tak som to prijal a už to robím 20 rokov. Nerobí mi problémy, pýtával sa ma, aj teraz sa ma pýta, či mi to nebude robiť problémy. Mne to problémy nerobí.
On so všetkom vyhovel, on s každým bol za dobre, už nikým nemal nič. On je veľký futbalista, my si vychádzame s ním, takže on je dobrý človek. On vyhovie každému, takže takto pán Dolinský. Vítam našich hostí, ako i účastníkov dnešného stretnutia a prajem, aby bol dobrý futbalový zápas, dobrý zážitok a Kráľova do toho